Vyzreté jahody sú zdravé a chutné, ale nájsť čas, trpezlivosť a miesto na ich pestovanie je nemožné. To je však minulosťou. Predstavujeme vám zariadenie na pestovanie jahôd Strawberry Garden. Revolučný závesný vak, ktorý dvíha záhradničenie zo zeme a obracia ho hore nohami. Teraz je pestovanie čerstvých, zrelých záhradných jahôd také jednoduché. Len do neho umiestnite sadenice jahôd, nasypte zeminu, zalejte a sledujte, ako porastú. Je to absolútne jednoduché. Tajomstvom je vertikálny vak, ktorý tvorí zariadenie na pestovanie Strawberry Garden. Ako slnkovak zahrieva, výživa, voda a dôležité živiny neustále obklopujú korene, čo zaisťuje maximálnu absorpciu a rýchlejší a hustejší rast. Korene sa rozrastajú vo vaku a rastliny visia bezpečne nad zemou. Je to ako miniatúrny skleník s vlastným ekosystémom. So zariadením na pestovanie Strawberry Garden získate výhodu vertikálneho rastu bez plesne, hmyzu a chrobákov. Zariadenie na pestovanie Strawberry Garden sa hodí na záhradu, dvor, do bytu, na balkón a ďalšie miesta, kde svieti slnko. Je to také jednoduché, že vaše deti budú mať plno zábavy s pestovaním prírodných zdravých dobrôt. V našom závesnom vaku môžete pestovať i bylinky alebo vašu obľúbenú čerstvú zeleninu. Je to také jednoduché mať ich tu na dvore, kam môžem každý deň výjsť a natrhať si čerstvé jahody. Môžete si v ňom pestovať i celú paletu byliniek a korenia. Keby som mal vybrať jedno slovo, ktoré charakterizuje zariadenie na pestovanie Strawberry Garden, jednoduché. Prestaňte záhradničiť zo zeme smerom hore. Pomocou vaku na jahody Strawberry Garden to všetko otočíte hore nohami.